V dnešnej epizóde sa budeme venovať práve vám, tým, ktorí možno vedia fajnovo na dýchové nástroje hrať, no nevedia, ako ich fajnovo nahrať. Takže sledujte až do konca, dozviete sa toho naozaj veľa. Predtým, ako uvedieme nášho dnešného hudobného hostia, ktorý nám príde zahrať na saxofón a klarinet, tak si trošku povieme k výberu mikrofónov. Konkrétne saxofón a teda drevené dýchové nástroje veľmi príjemne znejú na páskové mikrofóny. Máme tu vlastne dva typy, a teda aktívny páskový mikrofón Rode NTR a pasívny páskový mikrofón alebo ribbon legendárny Cole 4038, ktorý sa používal už za čias Beatles na legendárnych Abbey Road Sessions. Je to jeden z mojich najobľúbenejších mikrofónov všeobecne, a teda konkrétne nie len na dýchové nástroje, a teda saxofón, ale aj na zachytenie miestnosti. Sú temnejšie, ale znesú dobre pridávanie výšok a s tým sa tak prirodzene rozjasňujú, ale nie sú vôbec harsh. Ďalej tu máme teda kondenzátorový mikrofón od lotyšskej firmy JZ Microphones, konkrétne typ V67. Je to z môjho pohľadu jeden z finančne najdostupnejších profi mikrofónov za rozumný peniaz, rozumej stále v rádoch stoviek a nie tisícov eur. A v neposlednom rade náš dynamický mikrofón Shure SM7B, ktorý sme si predstavili už aj v predošlých epizódach, strašne dobre zvláda vlastne hlasné zdroje zvuku, čo rozhodne trúbka, saxofón a podobné dýchové nástroje sú. Keby sme mali aj len tento jeden mikrofón, tak si myslím, že dokážeme urobiť solidnú nahrávku dýchového nástroja. Samozrejme, ten detail vo výškach a jemné nuancy hrania možno tak neprenesie, ale nemôžeme mať všetko za 5 korún. Tieto mikrofóny sa samozrejme nelíšia len frekvenčnou odozvou, a teda, že či majú detálnejšie niektoré výšky alebo plnšie basy, ale takisto aj smerovou charakteristikou, respektíve z ktorej strany vlastne zachytávajú zvuk. Toto je štandardné páskové mikrofóny, majú tzv. Figure 8 polar pattern alebo osmičku, a teda berú zvuk pred sebou a za sebou. Tá smerovosť je výrazne užšia ako pri kardioidnom mikrofóne, teda polar pattern kardioid, čo je také v princípe tupé srdiečko, a teda tento kondenzátorový mikrofón bere zvuk spredu aj zo strán. Naproti tomu teda tá osmička je oveľa užšia, fokusovanejšia, smerovejšia na zvuk, ktorý má pred sebou, a vlastne do veľkej miery ignoruje zvuk prichádzajúcich zo strán. Takže páskové mikrofóny, ako aj aktívny Rode NTR, aj Coles, majú polar pattern figure 8, a teda berú zvuk spredu aj zozadu. Tento dynamický mikrofón je samozrejme kardioid, to sme si už spomínali, čiže bere zase zvuk len viac spredu a zo strán. Ale dôležité je si uvedomiť, že aj keď tento zvuk pri kardioidnom polar patterne zachytávajú mikrofóny aj zo strán, tak tá frekvenčná odozva rozhodne nie je rovnaká. A to znamená, že keď máme zdroj zvuku tu, umiestnime ho priamo pred mikrofón, tak ten zvuk bude iný, ako keď ten istý zvuk, tedy zdroj zvuku umiestnime zo strany alebo v nejakom uhle.
Tak a máme tu konečne nášho hostia. Vítaj, Stanko. Čaute. Stanko je skvelý saxofonista, aj klarinetista. Môžete ho poznať z orchestra Ministerstva vnútra, ale aj z popových zoskupení ako Mária Čírová, alebo jazzovejších, solovejších vecí ako je Head Movers, alebo Samobenko orchestra. Bez zbytočných naťahovaní prejdeme k samotnému zvučeniu saxofónu a povieme si zo pár dôležitých informácií k tomu nástroju a všeobecnému pristupovaniu k jeho zvučeniu. Takže náš model a talent drží alt saxofón, čo je jeden z typov saxofónov, ktoré sú teda najrozšírenejšie. Aké sú teda ďalšie, Stanko, pomôžmi? Ďalšie z tých najrozšírenejších sú sopran saxofón, tenor saxofón a baritón saxofón. A líšia sa teda v rozsahu? V rozsahu, svojim ladením a aj vlastne registrom, v ktorom operujú. Špecifikáciou saxofónu je teda oproti napríklad trúbke, že zvuk pri hre nevychádza len z jeho korpusu, ale z celého tela. A tým pádom oproti trúbke, trombónu, keď aj priložíte pri hraní ruku nad tento korpus, tak necítite nejaké silné akože tlakové vlny a môžeme použiť presne aj tieto páskové mikrofóny, ktoré majú teda tú pásku veľmi tenkú a sú citlivé na vysoké, alebo teda na vysoké SPL a teda Sound Pressure Levels a môžeme ich bez obáv vlastne použiť a využiť ich charakter na zvučenie tohto dýchového nástroja. My si v podstate ukážeme nejaké jednoduché dve techniky. Tieto techniky, čo si ukážeme, sú pre účel nahrávania solo nástroja. Pri zvučení páskovým mikrofónom je táto technika vlastne z ľavej strany hráčovej. Nechcem povedať, že najkrajšia, moja osobne najobľúbenejšia v podstate v tom zmysle, že zaberá detailne charakter nástroja. V podstate obidva mikrofóny, keď približne sa pozerajú do stredu tela saxofónu s tým, že keď je orientovaný tak, ako keď hráš, normálne si ho chyť, prosím, ako keď hráš, že sa dívajú teda z úhlu trochu na ten korpus, vo výške, teda zhruba v strede toho tela a klapky, teda, čo je veľký faktor pri nahrávaní saxofónu, lebo chceme maximalizovať zachytenie teda tónu saxofónu a vyhnúť sa čo najviac týmto mechanickým presluchom, teda zo stlačenia klapiek. A tu mi to prišlo také najznesiteľnejšie, ten pomer, alebo teda najkrajší, s tým, že prečo som sa hral na vášho obľúbeného dinosaura. Ako sa volá, Peťo? Dilophosaurus. Keď si dáte takto ruky za uši, tak to simuluje nejak tú smerovosť kardioidného mikrofónu. My máme, tento je kardioidný, hovorili sme si samozrejme, že tento páskový je figure 8, ale v podstate viete si tak trošku odizolovať, aký je ten priamy zvuk z toho nástroja, pretože náš prirodzený posluch je skôr charakteristika superkardioidy, teda že vnímame zvuk spredu, zo strán a samozrejme aj kúsok zo zadu. Takže ak sa chceme priblížiť tomu, ako to počuje kardioidný mikrofón, tak robíme dinosaura. Ako sa volal? Dilophosaurus. Saura. Dal som zámerne obidva tieto mikrofóny zatiaľ, lebo máme len dva vstupy na zvukovke, nebudeme k tomu nahrávať ešte dodatočný room alebo nejaký dozvuk, ale aby sme si pri tejto technike porovnali vlastne frekvenčné odozvy alebo charakteristiky týchto dvoch mikrofónov. Takže ja si zapojím káble, tak toto nebude naozaj. A ideme na to. Takže my sa už nachádzame opäť v Pro Tools Session, kde máme nejaký backing track, rozumej beat s nejakými kilami syntiákovými, ktoré si náš šikovný kamarát Stanko pripravil dopredu a do toho nám zahrá improvizáciu na alt saxofón
a nahrávame, počúvame. Dobre, to by sme mali. Takže samozrejme pri výbere, ktorý mikrofón použijeme teda vo finálnej nahrávke, samozrejme hrá aj rolu aj to, čo nám sedí do samotného tracku. Keď si vysolujeme separátne nahrávku saxofónu, môže sa nám, dajme tomu, jeden mikrofón páčiť viac ako druhý, ale nahrávame to za nejakým účelom. Ak je to teda preto, aby sme to doplnili na náš podklad o frajerské saxofónové solo, tak sa to musí sedieť do toho. Čiže pustíme si jednotlivé ukážky mikrofónov. Toto je vlastne páskový, pasívny, ten čierny Coles 4038 a znie takto. Versus náš kondenzátorový mikrofón JZ V67. Takže pre mňa na prvé počutie, ako som čakal, mne sa teda rozhodne viac páči páskový mikrofón Coles, ale to, že ten mikrofón bere zvuk aj teda zozadu a ten odrazený, tak to robí na mňa až príliš ambientným, ale nie v tom dobrom slova zmysle. Ja by som rozhodne použil nejaký muffling, proste, ktorý sa používa pri nahrávaní spevov, takisto na zabránenie presluchu toho ambientného zvuku odrazeného. Ide nám primárne o detail akože v stredoch, ale prídu mi, že sú tam oveľa samozrejme výraznejšie jednak plúvance alebo zvuk dýchu prechádzajúci cez ten saxofón a takisto aj klapky. Ako vidíte, nielen, že sme posunuli trošku mikrofóny dopredu bližšie k telu saxofónu pre ešte vlastne intimnejší zvuk nástroja, keďže akustické podmienky nie sú úplne ideálne v tomto priestore. Zároveň sme teda dali akustickú clonu za ne, aby sme teda minimalizovali tie blízke odrazy od scény, ktorá je hladká, kolmá a v podstate 1,5 metra od mikrofónov. Takže ideme si nahrať druhý take a porovnávame si to. Super. Vypočujeme si to opäť na chvíľu v sole. Páskový mikrofón. A ten istý take. Kondenzátorový mikrofón. Akože jednoznačne teda
mám pocit, že pri obidvoch je ten ambient trošku viac skrotený. Pustíme si to v kontexte nášho tracku a nechám na vás, ktorý sa vám viac páči. Naozaj zase je to subjektívne a samozrejme ide o ten účel, či to je teda solo, ako sa to v kontexte celej tej hudby presadí. Čiže páskový mixe. Versus kondenzátorový. Takže napriek tomu, že mne sa teda páči vždy viac zvuk toho ribbonu alebo páskového mikrofónu, podľa mňa v kontexte mixu je jasné, že v takto hustom aranži sa už lepšie presadí ten kondenzátor, ktorý má jasnejšie stredy, ale zároveň, ako som hovoril, nie je problém to pridať v postprocese ekvalizérom, trošku zdvihnúť výšky takýmto šelfom od, dajme tomu, 2000 Hz. Skúsime si to porovnať. Presne to, čo som hovoril, že v podstate pridali sme 6 decibelov od 700 Hz, čo je fakt od nízkych stredov celé pásmo hore a nepôsobí to stále harš alebo nepríjemne na tomto ribbonovom mikrofóne, čiže za mňa je toto samozrejme cesta, ako využiť zamatovosť toho ribbonu s tým, že mu dodáme ten top end, tie výšky, ktoré sa stredy a vyššie stredy a výšky, ktoré teda spôsobia to, že to v tom kontexte mixu viac prelezie. Pri niektorých páskových mikrofónov je označený, ktorý je predná strana. Niektoré majú úplne rovnakú frekvenčnú odozvu spredu aj zozadu, ale u niektorých páskových to býva inak a niekedy býva zadná strana viac jasnejšia. Malý reminder, že treba si to všímať. Super, takže opäť sole na porovnanie aktívny ribbon Rode NTR. Áno, môžeme si to rovno porovnať na sekundu s tým pasívnym páskovým mikrofónom. Pasívny, aktívny. Takže za mňa stále je tam teda poznať, že ten aktívny má ešte viac takých toho éru alebo ten echt výšok, ale charakteristikou sa mi opäť páči teda viac ten pasívny a má také plnšie stredy a nižšie stredy. Potom dynamický mikrofón Shure SM7B na porovnanie. Myslím si, že úplne solid, použiteľný zvuk, rozhodne na mikrofón, ktorý možno veľa z vás má aj doma.
Takže máme v rukách klarinet, teda môj kamarát Stanko ho má v rukách. Princíp teda vyľudzovania tónu je podobný ako pri saxofóne, takisto osciluje tam plátok, ďakujem Stanko. Na hubičke. A máme tu takisto klapky, ktoré však nie sú uzavreté alebo zapustené do tela ako piestiky na saxofóne, ale teda keď sa odklopia, tak je to ako na klasickej zobcovej flaute sa odkryje vlastne dierka v tele. Správne hovorím? A výhodou teda tohto nástroja, že klapky sú tichšie, čiže môžeme v podstate ísť takto priamo, aj mikrofóny smerovať relatívne z veľkej blízky, čiže nejakých 20 cm na posledné 3 klapky a to mechanické buchotanie klapiek nie je vôbec tak počuť. Použijeme teda opäť na všetky 4 mikrofóny, si ukážeme, ako fungujú v kontexte zvučenia klarinetu, ale rozdiel teda oproti saxofónu je, že to nazvučíme teda spredu a pozerajú sa zhruba z tej obidva tie mikrofóny z vzdialenosti zhruba 20 cm na túto sekciu klarinetu, posledné tieto 3-4 klapky. To je pri, teda, ak používame takéto mikrofóny na stojanoch v kontexte štúdia, ale hlavne live sa používajú klipové mikrofóny ako tento DPA, ktorý si Stanko kúpil na Muzikery čistou náhodou. V podstate sa klipsou pripne o korpus a nastavím ho v podstate, že sa pozerá na telo klarinetu. Nie tak možno otrocky na posledné 3 klapky, ale viac, dajme tomu, do stredu tela. Takisto sa využívajú v kontexte live hrania aj lavalierové alebo vlastne klopákové mikrofóny, ktoré sú umiestnené na tele hráča pripnuté a tie teda sa pozerajú takisto len dole na telo klarinetu s tým, kľudne teda viac zo strany na telo klarinetu s tým, že takýto typ majkovania vám zaručí izoláciu toho zvuku toho nástroja v kontexte väčšieho zoskupenia dýchov, kedy naozaj pri live hraní a nahrávaní potrebujete ten zvuk čo najviac izolovať. My si teraz ukážeme, ako znie klarinet v kontexte našej nahrávky. Budeme ho niekoľkokrát aj vrstviť. Nebudeme ho používať ako solový nástroj, ako sme mali saxofón, ale v podstate ako doplňujúci harmonický nástroj a navrstvíme nejaké tie hlásky. A začína podklad solo, saxové solo vypínam, OK? Toto bola prvý, teraz by sme nahrali druhý hlas na tento set mikrofónom. Prestavba za nami a ideme si teda nahrať opäť obidva hlasy na druhú dvojicu mikrofónov. Takže Stanko, ak si ready, ja som ready. Kondenzátorový JZB67. Versus náš obľúbený Coles.
keď vrstíme takto viacero hlasov a robíme duply, dajme tomu aj toho istého hlasu, tak je fajn mierne sa hýbať s tým nástrojom, neurobiť to ten istý hlas nahrať z takej istej vzdialenosti. Čiže môžeme skúsiť len tento take, ak ťa môžem poprosiť, Stanko, opraviť, že to dáme trošku, kľudne 5 centí, ešte sa vzdialíme. Super, to by sme mali. Môžeme ísť teda na druhý hlas. Kľudne z tejto vzdialenosti. Prvý mutujem. Ukážeme si, ako by sa nahrávala trúbka, čo je teda plechový dýchový nástroj. Náš šarmantný model Stanko není trúbkár. Nepodarilo sa nám pre dnešnú epizódu zohnať profi trúbkára, ale na ilustráciu techniky nahrávania nám toto postačí. Stanko, prosím, skús sa hrať, že si trúbkár. Snažíme sa, mikrofón tuto máme umiestnený teda od konca korpusu trúbky zhruba 60 cm. Umiestnime mikrofón, ktorý teda môže byť buď kolmo na samotný korpus, avšak tam je teda nevýhoda, že najviac zaznamená mikrofón všetky prskance, ktoré sú prirodzené pri hre na trúbku, keďže sa do nej silno fúka. Tomu sa z veľkej časti vyhneme, alebo teda vieme tento efekt teda zmierniť tým, že sa kapsula nášho mikrofónu pozerá skôr na nátisk, alebo teda na ústa nášho trúbkára zhruba v 30 stupňovom uhle, 20-30 stupňovom uhle voči korpusu. Samozrejme, najväčšia časť kvality výstupu alebo bremeno kvality výstupu je aj tak na samotnom hráčovi. To si teda v dnešnom dieli neukážeme, ale v ďalších dieloch určite. Takže experimentovanie s nahrávaním trúbky necháme na vás, ale ak použijete túto techniku, tak rozhodne nebudete z výsledku smutní. A to je teda z našej epizódy o dýchových nástrojoch na dnes všetko. Pokračovanie bude veľkolepé, ale musíme počkať všetci naň. Dovidenia.